Po dlhšom období nulových prírastkov na koronavírus sa situácia v okrese Stará Ľubovňa zhoršila. Od pondelka 16. augusta sa tak v rámci nového COVID-automatu posúva do stupňa ostražitosť, čo je oranžová farba. Spolu s našim okresom sa to týka celkom 9 okresov v republike a začínajú v nich platiť opäť prísnejšie pravidlá. Regionálni hygienici evidujú v okrese od 2. do 8. augusta 7 nových pozitívnych prípadov ochorenia COVID-19, z toho 6 má cestovateľskú anamnézu. Antigénovým testom sa odhalil jeden prípad z celkovo 606 vykonaných laboratórnych vyšetrení a PCR testovaním 6 prípadov z 338 testov. Naďalej platia pravidlá pre prichádzajúcich zo zahraničia. V e-hranici majú tunajší hygienici za ostatný týždeň v evidencii 65 zaregistrovaných občanov, ktorí prišli či už z dovolenky alebo z práce. Všetci zaregistrovaní sú objednaní na PCR test na 5. deň od príchodu do republiky.